Ako si to dneska videla? Tak na začiatku sme si stanovili také veci, ktoré sme mali splniť, čo sa to týka doskokov alebo stratených lôb, alebo bodov. Na to, že nám nedali 90 bodov, sme nesplnili, čo nás mrzí. Mali sme strašne veľa stratených lôb a vlastne následne z toho sme dostali ľahké koše a ten náskok bol vlastne stále a stále vyššie a vyššie. Posledná štvrtina to vyzeralo tak, že už aj fyzicky ste odešli troška? Tak fyzicky, no, tak je nás na lavičke 9, takže je to možné, že aj fyzicky, ale tak myslím si, že skôr oni vlastne nás uhrali skúsenosťami. Ale myslím si, že to je asi najlepší výsledok, čo sme uhrali zatiaľ s Anielmi. Doma sme mali, sa mi zdá, že lepšie, tam sme dali dokonca im 63 bodov. Áno, máš pravdu. A dostali menej ako 90 tiež. Tak, druhý najlepší. Nie je to zase až taký hrozný výsledok na to, že vlastne aký sme teraz v momentálnej zostave, ale mohlo to byť aj lepšie. Super.